Čo to robí? Vyberaj tú kosť z krku. No to vidím, ale s čím? Vydrž dneska, už skoro mám. Poďte, poďte, kde ste všetci? Čo robíš? Veď aj poškodí jej mandle. No, a je vonku. Super. Je to dobre, už nič necítim. Odkiaľ máš tú pinzetu? Dúfam, že to nie je tá, čo neukrmíme chameleona. Vy máte chameleona? Veď u vás žiadne zviera neprežije. Jej, ja ho chcem vidieť. Nie, už ho nemáme. Aha. Dúfam, že si ju vydezinfikoval. Jasné. Tak čo keby sme si teraz dali niečo na jedenie? Niečo normálne? Tak ja mám rezne na zajtra, veď ja ich môžem vypražiť. No, čo keď už tu bol Ježiško? No, chod sa pozrieť. Lapusa?